OK, zdar sa Mekomo, vítam vás pri predposlednej misii z ULP. Som tu s Deprekalom. Čau. Čus. Ďame auto. Budeme to dokončiť. Ja mám tu? Nejdeš som bol? Ja nemám auto, ja si zavolám mechanikovi. Nie, počkaj, len dron kamery zatiaľ. Ale asi, hej. Pekné. Ja viem. To je zlatá. Prestrelná? Čo? Prestrelná. Hej, hej. Joj. Čo hľadáme? Kamery Lewis, Psycho Butchnik. Do ktorej strany si šiel, doprava, doľava? Do ktorej si, ja som šiel pod nás. Aha, ja som šiel doľava, ticho doprava. Ok, ja idem doprava. No mám tu tých dvoch nejakých. Mám nejakého typka. Úplne na vrchu. A jo, a jo. Si krabo, ale tam je ten anihilátor, čo chcel bol. Ten vrtulník. Ten čo mám? Ja, ideme hore. Není problém. Počkaj, idem si nejaké tlmiče nehodiť na zbranie, čo na to povieš? Alebo zavolám Deluxe. Tak skús Deluxa. Ať mi to zbyne. No, hneď zjel. No aže. Arkada a... Čo tu nemám? Tak asi nesmie byť lietajúce. Počkaj, najprv musíme ešte kartu nájsť. Depreka, potrebujem pomoc. Čo ty stváraš? Zatiaľ nič, ale sú tu dvaja. Nedáš dvoch naraz? Postal takého úlu, aby si trafil obi dvoch. Mám kartu. Je to ako Periko. No. hľadať karty a dvoch naraz rušiť a neviem čo všetko. Len ty to neviem, že sú dvaja. Chlapci, kde ste? Á, vy ste tu. Dobre. Ďalší. Kde je ten dron? Tu je. Ja idem po rubriku. A čo sa na to vysvá, idem po rubriku. Aha. Tak si choď po rebríku. Ja som si všetky zašotoval. Titit. Ten rebrík tam... Neprekal. Musíš prísť sem. Dobre. K môjmu elevátoru. A ideme hore! Už normálne strieľal tiež. A nebol s tým problém. Takže už o nás vedia, však? Jasne. Kde tu je? Ale tam bude všetko po schode vyššie ešte. Hej, je úplne hore. OK, poďme na to. Čiže ten dron strieľa do ryti. Kde dron? Ja mám low. OK, tak sa dohodnul sa. Dobre. Ja mám ešte dosť skoro plný. Nie. Ty chuj, kým prehodíš tie zbrane, tak ma proste zabijú. Nie, tvorím tomu debilovi. Tomuto debilovi. Poraz ho. Kde je to jen chuj?
Počkaj, ja ho mám followovať, aha. Daj mi, aha, follow. Aha, udar. Dobre, rušíme ho. Ja nie. Tak ty nie. Ten už padá. A tento tiež. Vládne sa. Ako tam máš auto? Vládne sa. Hej, zvládne tam, aké tam máš auto? Žiadne. Skvelé. Poď, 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 poď. Nie, kašli na to, nezhazuj si ten padák dole. Máme čas. No ich tam je radne veľa. Nazdar, Hoši. Dozadu. Dobre, kde si? Vybavujem odvoz. To je pekné od teba. Pokračuj ďalej. Dal som ho k tým rebríkom. OK. Tam je, ktedy oni stáli. Tam. OK. Je tam aj ten vrtuľník, či vrtuľník, bože. Dron. On je dole ten oný, ten typek. Jo, som ho zabil, aha. Či ty si ho zabil? Aha, ja som ho zabil teraz. Kurva, ten vrtuľník sa pokazil, to je strašne serio. Taď to. Aha. Tam neskočíš. Ja som ho skúšal. Taď to. Ja som vrtuľník skúšal, či to tentokrát nepôjde. Nie, tentokrát to nepôjde. Kapitán. Čo? I got contacts in the docks. Nie, kúsok vedľa teraz ďalej to je. Väčšinou na tomto mieste mi hovorí more bags, more friends, more money in bags. Oh, bring complices. But you go home. You go alone. You can go alone. It's your... Aha. To takto už som mohol ten kúsok. Oho, si ho... A ty kam ideš? Čakám na teba. Pozeraj sa na hodinky, ty pek, a zastrelím, čo na to povieš. Ti chcel naznačiť tým, že meškáš. Ach jej. Nevadí. Mám rank up. Misia. Skoro, čo? Táto misia sa mi páčila. Máme tu poslednú misiu clean up. Veľké pomaly uteká. My tu máme vrtuľníkov. Kde? To budeme na Mount Chiliard, to preto. Je to bolo aká, ako by robí bolo, či som sa bral kurmi. Hej, na to ti verím. To sa mi bylo, čo si chcela. Glomu stilo. Neprekal, vieš, kde ideme? Tebe som neviem, čo to ukazoval. Nie, pod. Kusok podeň. Presne tu. Tu len spravil? Toto už bolo predtým, toto už bolo cez kontrakt, toto tu bolo. No. Teraz tam idem zo Stanganu, jak najväčší frajer. Ja som si toto všimol, ale som nevedel, čo to má byť tu na. No a teraz tu dali silo. Aha. Ešte ma tak na nejakom onem svetlo. Dobre, môžeme ísť. Control room.
Prečo idem za tebou? Neviem. Máš za čo? Ne. Ešte skúsime len naslepo ísť. Ja nejdem naslepo, ja to mám minimapu. No ide aj minimapu, ale chápeš ma. Svietiť treba. Ešte. Ešte. Tuto. Joj. Kde to pokračuje? Tu. Tuto? Oh, shit. Ne. Svietiš na ňo? Posvieť mi na ňo. Dobre, dole. Poď mi svietiť, prosím ťa. Počkaj, toto je oni. Ja horím? Tak nehor. Ja horím? Počkaj, tu je hasičak. A nie, či bude fungovať. Nám fungoval. Aha, no. Tak z tohto asi elektrikár nebude, no, keď nahazuje ako konkrétne. No na takom onom... Tu je fleška. Skvelé, na brokovni si mám flešku, no. Skvelé. Na tomto sa aspoň dá rýchlejšie utekať. Tu není? Nie. Dobre, poďme ďalej. Ale počkaj, my sa to máme vrátiť, máme niečo urobiť. Nejaké fúzy. Ja som ho zabil. Ale počkaj, tu je niečo zelené. No však ho tam. Oni mi tu spia. Ale to nemôžem nič spraviť. Oni tu sú tí, oni, jak sa to volá. Tí Juggernauti. Super, ale mne to ukazuje to zelené a ja tu nemôžem nič spraviť. Ako nemôžeš nič spraviť? No ukazuje mi tu, že proste je tu niečo zelené, čo mám spraviť, ale nič to není. Aha. Bože, že napísané, že collect and replace, tak poď sem kam pomôžem. Oni tak dýchajú tí Juggernauti, takže nebude problém ich nájsť. Horšie, že keď tu budú stať za dverami. Tu sa asi posediem strachom a ja. Oh shit. That's not good. Dobre. Pojde. Čo je tam? Pokladá na dvere míny. Počuješ to? Som sa zlakol, deprekal. Počkaj. Dýchajú? Dýchajú stále, tak tu budú ešte. No nič, to potom poriešime dáko. Počkaj, otvor dvere. Neotvoríš ich práve, že? Nič nejde ich otvoriť. Ani keď cez to prejdeš. Ani tu. Asi sa tam musíme vrátiť. No. Ty si sa bugol. Musíš zobrať také tie one malinké flaštičky akoby. Aha. A kde také sú? Také malé, do ktorých sa dávajú všelijaké tie one testovacie. Aha, teraz som práve one vymenil. Jednu. No ale jednu máš zobrať. No ja som jednu zobral teda, no ty si zobral. Ja nájdem ďalšie tie kde si ich našiel? Svietili alebo čo robili? Len tak boli položené na stole. Aha. Mám asi ďalšiu. Hej, to je ono. Ale tu ma ja nič nevidím, kurva. Aha, mám ďalšiu. Kto to je vačo zelené? Aha, tu je, mám ju.
jedna. A ešte jedna. To sú vlastne tie poisky, no. Tak to sú no. Poisky, vzerajú veľké. Už to nahoď konečne. Elektrika pošahaný. Počkaj. Aha, no. Nie, furt to nejde. Nieť. Toto. Veď to je missile base. Ježiš. Počkaj. Ale oni spia akoby. Oni spia, hej. Jaj, oni sú neaktivovaní, lebo tým sú nemrtví. Áno. Pohoda. Oni budú dýchať na hlavnú, to ich bude počuť. Tak ich môžeš potom zaklať. Ale tak kričí. Strašne však. Lebo oni boli tí, že ich nebolo vidno a oni boli strašne oni. Na 400 krát sa robili misie kvôli tomu, ne? Ja už hackujem. Ja idem tiež. Na to sa cez mobil takto pohodne. Poď. Mám to. Fúľa. Asi sa zapol Clifford, by som povedal však. Strašný. Ďakujem. Oh shit. Ja ho mám tu. Aj na mňa dotiahli. A ja som zrovna v hacku v ulici. A vidím ho. Len nemôžem strieľať. Ja ho ani neodpálim. Vieš čo ja, hej. Tu sa nestihol schovať. A teraz len von. Máš názov videa, Clifford či je. Je to tu, no. Hľadaj východ, kde on skočí toho. Dobre. Tam sú dva. Nie sú náhodou ty. Ktorý sme zabili. Teda tí vyšni, ktorý sme nezabili. Tu je jednúka. Dobre. Tu je. Tu bude. Jo. Aha. Zase raketa nosná. Nemám jetpacky? Tak si dvíjalo na to. Asi nie no. Tak som vedavý. Oh shit. A neligátor? Počkaj, je po nás či? Áá, okej. Poď. Aha, máme zrušený oni. Pas. Wow! Chlape. A dosť? Why do falling open your parachute? Tak, okej. Okay. Toto je IAA facility? Prosti ma. No zavrete. Zastrelím ho. Jo, fakt zastrelím. Chcem pol milióna aspoň. Čo som si myslel? 1000 tykra. 30 tisíc, za takú námahu, ale RPŠek je dosť. No dobre, takže toto by boli asi všetky misie z... ULP. IAA. AKA CIA. Takže ak sa mi deko páčilo, nezabudnite aj like, odber, deprekáho kanál bude v popisku. Na Instagrami, vidíme sa pri ďalšom videu, čaute. Tschüss.